Bloomerin kolekcia tapiet je inšpirovaná ľahkosťou a eleganciou motýlych krídel. Interiérové štúdio Dapin vám predstavuje atmosféru tapiet Bloomerin, ktoré pretavili elementy botanickej záhrady a ruží do neopakovateľného kľúča elegancie a krásy. V tajnej záhrade Bloomerin odpočívajú motýle na síto sfarbených kvetoch a lístkoch. Pre milovníkov tlmenosti farieb v interiéri Bloomerin kolekcia v sebe ukrýva aj strieborné a zlato sfarbené kvety a listy. Aj to je Bloomerin, kolekcia tapiet ako namaľovaná z botanickej záhrady. Kvetové výšivky zdobia povrch tapiet spolu s romantickými kresbami rôznych motýľov. To, že práve elegancia motýľov stála so zrodom kolekcie Bloomerin, svedčí ich rozmanité zobrazenie a štýl. Kolekcia ďalej prináša farebnosť v podobe rôznych prelivov a štruktúr, ktoré spolu vytvárajú harmonický farebný celok. Oživia steny interiéru a dodajú im nevšedný dizajn. Jemné línie, zastreté zamatové farby kvetov, veľkých tvarov a sítych hlúpeňov. Nechajte sa unášať harmóniou prírody a tiež profesionalitou našich služieb v štúdiu Dapin.